Dnešných študentov by som sa určite spýtal, či si uvedomujú vážnosť situácie, v ktorej sa celá kultúrna obec, celý kultúrny sektor aktuálne nachádza. Či mali náš odbor dostatočne premyslený na to, aby ho pustili von, aby na neho nalákali študentov. Nie je to 1 rok, nie sú to 2 roky, je to 5 rokov. Ja sám som si prešiel niekoľkými zmenami v rámci odboru, reakreditáciami. Nebolo to úplne príjemné v rámci toho študentského prostredia a toho, že človek sa má v tom čase sústrediť na úplne iné veci ako na papierovačky a rozmýšľanie s tým, že či tu ešte budúci rok bude môcť byť, lebo môj odbor možno bude a možno nebude existovať a možno sa bude inak volať a možno vyštudujem vlastne niečo úplne iné, ako som sa prihlásil. Takže možno je to v návale všetkých pozitívnych spomienok, ktoré na túto školu mám, jedna negatívna, ale je tak silná, že ak by som sa mal niečo mojich pedagógov alebo niektorých z nich, nechcem úplne špecifikovať, spýtať, tak by to bolo toto.